No, v prvom rade vám ukážem presnú trasu, ktorou tento terorista prešiel v Kohavi. Odskočím z obrazu a ako vidíte, je tu trochu rozruchu. Toto bolo prvé miesto, kde spustil paľbu na izraelských civilistov. Je tam veľká skupina novinárov, pretože tu je líder strany Spolu, Naftali Bennett. Práve sa prihováral členom médií, aby vyjadril svoj názor na útok, ale tu to všetko začalo. Potom terorista vyšiel touto cestou a vošiel do tamtoho McDonaldu, kde zranil ešte jednu osobu. Na podlahe toho McDonaldu je stále vidieť krv a jeho roztrhané oblečenie. A potom sa nezastavil. Potom pokračoval po diaľnici, po diaľnici 5533. Dostal sa až k Sore Yitzhak a zranil ďalších 2 ľudí pri vchode do komunity a potom zamieril k Sore Natan. A na ceste do Sore Natan sa mu podarilo zabiť jedného človeka a ďalšieho zranil. Toto je prvá obeť teroristického útoku v Izraeli v roku 2026 doteraz. Potom sa terorista pokúsil strieľať na osadu na západnom brehu, tesne za zelenou líniou. Majte na pamäti, že sa nachádzame na hranici Izraela a západného brehu. Podarilo sa mu vystreliť smerom na tamojších bezpečnostných strážcov. Bezpečnostní strážcovia opätovali streľbu a terorista z miesta utiekol. Následne sa bezpečnostným silám podarilo teroristu zahnať do kúta a zabili ho. Všetko, čo zatiaľ vieme o útočníkovi, je, že ide o arabského Izraelčana z mesta Tajbe. Podarilo sa mu sem prísť s izraelskými poznávacími značkami, má pobyt v Izraeli. A vieme, že v meste Tajbe bola práve zatknutá ďalšia osoba kvôli jej útoku. Meno páchateľa nepoznáme. Meno obete zatiaľ nepoznáme, ale aj tak, len pár hodín po útoku je tu stále veľmi silná prítomnosť bezpečnostných zložiek. Na mieste stále hliadkuje veľa policajtov a veľa vojakov. Videli sme tiež veľa vojenských vrtuľníkov lietať nad hlavami. Chceli sa uistiť, že tam nie sú ďalší teroristi. Pôvodné správy hovorili, že boli zapojení 2 teroristi. To však nebola pravda. Podľa náčelníka polície bol zapojený iba jeden človek. Ten bol zabitý, ale ešte predtým stihol zabiť jednu osobu a ďalších 5 zranil.